Čauko, objednal som si balík za 100 €. No tak dneska si idem otvoriť, poďme na to. Balík je samozrejme z Invitalu a ja som si nezabral nožík. OK, som teda nožíkom. Poďme na to, skúsim si ho otvoriť. Tak, poďme na to. Už tu vidím prvú vec. Á, výborne. A poprvé som si objednal tento teraristický mach. Čakal som, že to príde trošku inak, ale je to super. Čakal som, že to bude všetko v kope, ale to presne som nechcel. A to ma potešilo, že to je vlastne takto rozkúskované, takže to je super. Poďme ďalej. Také kartóny na vyplnenie priestoru. Tu sa nachádza krásne terárium. Vyplňujúci materiál. To dáme do prdele. Ďalej nejaký letáčik tu máme, výborne. UV žiarovka. Tá sa bude hodiť, pretože toto terárko je pre pralesničky. Ďalej som si objednal takúto montážnu penu, čož som zvedavý, či to bude fungovať. Chcel by som ju použiť na pozadie v tomto teráriu, ale keď som sa pýtal, že či je vlastne na to vhodná, tak odpoveď bola, že s tým vlastne ešte nemajú skúsenosti, takže mi ju nevedia odporúčiť, ale ja to vyskúšam a asi budeme vedieť, žal. Ďalej, tak tu máme, toto budú asi rastliny, ako sa tak myšľam, takže to si dáme takým bokom. Tu máme ešte hadičku k tej, alebo trubičku k tej pene. Tu máme lampu, kvôli, aby som mal tam tú žiarovku prichytiť, že áno. No a toto tým pádom sú určite rastliny. Takže ty si dáme tiež bokom. No a už mi tu zostalo iba toto obrovské terárium. Máme tu terárko vybrané. Vidím, že je veľmi kvalitne zabalené, ako všetky terária z tejto stránky, čo som objednával. Tak si skúsim rozbaliť to. Poďme ďalej pokračovať v rozbalovaní tohto úžasného terária. Prečo som zvolil takéto terárium? Je to hlavne z dôvodu tých rozmerov, že má vlastne dobré rozmery a hlavne spôsob vetrania, že vlastne nemá úplne celý vrch sieťka vlastne, ale má vetranie iba zo spodu a vlastne kúsok z vrchu. A tým pádom dokáže udržať viacej vlhkosti v sebe. Takže, terárium ako také by bolo rozbalené. Ešte tie dvierka k tomu. Tak, dokonale. Výborne. Takže tieto budú pekné. Tak, výborne. Takto to vlastne bude fungovať. Sú to posunné dvierka klasicky. Za mňa je to fajn. Podľa mňa to je jedno z tých lepších otváraní. Sú aj lepšie samozrejme, ale toto je úplne v pohode. Poďme si skúsiť otvoriť tie ďalšie veci. Pokračujeme s rastlinami. Takže rastliny. No, tak to je
Toto je už o niečom inom. OK. Naposledy, keď som objednával rastliny odtiaľto z Invitalu, tak došli takéto veľké. Takéto veľkosti. Toto. Toto je úplne iná veľkosť, ako som čakal. Ale som iba rád, lebo ja by som aj tak potom musel čakať, kým mi dorastú, a tak to nemusím. To je skvelé, ako toto ma veľmi milo prekvapilo, že za rovnakú cenu, ako boli také fakt ešte iba malinké kúsky, tak teraz som dostal normálne takéto veľké. Wow, akože teraz z tohoto som naozaj veľmi nadšený, dokonca aj s koreňmi. Hej, normálne majú korene, tie predtým veľmi nemajú, to boli fakt odrezky, hej. Toto je úplne niečo milo, fakt toto ma veľmi milo prekvapilo, ešte letáčik je tu. Toto ma veľmi milo prekvapilo. Fakt, topka. To pozerám, tie rastliny sú fakt zabalené skvelo. Je tam vlhkosť. Lepšie zabalené rastliny som zatiaľ, to som objednával rastliny, takto vlastne z nejakého webu. Lepšie zabalené rastliny som zatiaľ nemal. Akože dosť náročne sa to rozbaluje, ale tým rastlinám vôbec nie sú úplne v poriadku. A to je hlavné, že vlastne ten tovar prišiel tak ako mal. Dokonca podľa mňa lepšie, lebo ja som fakt čakal, že budú malinké. Tak, máme tu prvú vonku už. No úžas. Úžas, fakt, ja som taký nadšený, že to prišlo v takomto stave. Už je skoro mi. No dokonale proste, fakt som nadšený. Dobre, ďakujem. Ja idem ďalej. Posláte hyperky. Tak. Ďalší fešák. Tiež už je skoro mi, no skvelé, perfektne. No, čo k tomu viac dodať? No, takto. No vidíte, skvelé. Toto všetko ináč akože pôjde k tým do toho veľkého terária pralesničkám. Takže takéto 3 rastliny. Ten mach neviem, či idem otvárať, lebo to by sa mi asi tu rozsypalo. To asi budem otvárať, až keď bude robiť to samotné terárium. Ten aj tak je dobre vidno aj takto, takže fajn. Posledné, čo zostáva, tak je už iba lampa a žiarovka. Začal by som asi tou lampou. To sa dá pekne otvoriť. No výborne. Takže takáto lampa s klasickým, ešte takéto ohybnou vlastne ešte dokonca má tu takéto regulovanie. O tom som ani nevedel. Výborne. Pevná takáto uchytka. Kábel vyzerá byť dosť dlhý, čo ja využijem, keďže ja mám zástrčky na kilometre ďaleko od seba. Je ten kábel musím celý rozmotať. No fajn. Ešte dokonca dá sa aj regulovať toto tu, to som tiež vôbec nevedel. Tu sú takéto fajn uchytky, takže ona vlastne sa dá aj posúvať v tomto smere. OK. Ale všetko je to fajn. Takto si to vlastne plánujem uchytiť a vlastne z vrchu od vonku z terária, keďže veľmi nerád dávam žiarovky priamo do terária k tomu zvieraťu. Lebo podľa mňa je to asi akože celkom nebezpečné. Takže to bude mimo terária, takto niekde zachytené a bude to vlastne svietiť tak, ako si už ja nastavím. Pozerám, že je to otočné vlastne v každom smere. Môžeme ísť ďalej na tú žiarovku. Je to proste žiarovka o značky Reptiplanet. No takže poďme si ju normálne proste vybrať. Tak,
Klasická žiarovka, iba s tou výnimkou, že to je UVB. V tom balení bol teda ešte takýto nejaký mäkký materiál, aby sa tej žiarovke nič nestalo. A inak tam už nie je nič, proste obyčajná žiarovka UVB. Dúfam, že to bude OK. Čo to budú dať? Proste je to žiarovka. Mám tu z toho dosť teda neporiadku, no takže narobil som si tu s tým pekný neporiadok, hej. Fakt všade je to tu, ale stojí to za to. Ja si to teraz idem poupratovať a potriediť veci, čo z toho potrebujem a čo nie. Ja ďakujem Invitalu za rýchlu dopravu, za kvalitne zabalený tovar, za kvalitný tovar a v blízkej dobe sa môžeme tešiť na zakladanie tohoto terária s týmito vecami, ktoré tu môžete vidieť. Snáď sa to podarí, snáď to bude fajn. To by bolo k dnešnému videu všetko. Ja vám ďakujem za zhliadnutie tohoto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, odber, poprípade nejaký pekný komentár napísať, ja budem len rád. A to je všetko. Majte sa krásne a čaute.